Všimol si, že má tam stanovisko, berie do rúk vzduchovku, mierí, strieľa. A svojou flintou trafil už tretie, štvrté okienko a teraz šieste. A videli ste veľmi jemnú techniku má Lučenec Kvočák. Kto vyhrá? Je do posledných sekúnd, nie je známe. Poď! A je tu finish. František Zedoldroga o malé centimetre, prosím vás, bratia a sestry, športoví fanúškovia, je to tu! Veľmi dobré, rozhodcovia si neboli do poslednej chvíle istí, či je František Zedoldroga výhercom. Vidíte ho práve vyhecovaného, úplne zmoreného chlapca, je proste totálne pod vplyvom. Veď viete, aké je jeho priezvisko. A takisto je vyčerpaný samozrejme aj Lučenec Kvočák. Lučenec Kvočák, toto sú jeho posledné výdychy v cieli, dal do toho všetko.